Ale hentý Kukan, to nebol zlý človek, bol Kukan. O ničom debili. Neví písať, počítať. Penáze pozná len 100 000, ale keď mu ide na rozdeliť, tu ho zavriem, dám mu kalkulačky, stroje, bude pičový, blble kokot. Tisícina Halilo, aj tebe, keď bych dal príklad. Ja sa z tých, čo sú to v šilingi, či čo to? Aj tebe bych dal príklad, veru bych nevypočítal. Čo? Nevidel. Ja aj tie malé, ale 100 000 vypočítať. Nič, stracené. Jau. Čo ti šibe už? Áno, teta Eva? Áno? Ale... aký šmak to má, ne? Fľaška. Šmak. Iba im vie patoku. Má hnačku, takú som má hnačku ujebanú z toho. Už sa to stane. A Roderik kde je? Áno, mobil. Ešte pôjdeme susedovému onému. Ondrejovi. Na Jatelinu, ne. A či ho píčeme, ja tady no. Určite nebudem mať tej farby. Žltú mám, kávu mám, zelenú kurvu mám a hento akurát. Pozor na to sklo. Íď sa hneď vyjeba. Počkej. Jo. A prevrát tú šledlu, keď ste sednúci. No? Aj tému volá. Dobrý nápad, Ujco. Skôr som si tam privrzol ryt. Čo do piče vyjdeš? O šestej. Nič, piča. Nie sa obliec, chlapci. A Ruben, zajtra, keď dojde... nemáš tam takú tú štrudlu, nedal by si kúsek z tej štrudle. Čo? Z tej štrudle by sme dal kúsek. Babka nech vám dá, poviem. Povedz, že nech nám Zajtra dá. potom dojdeme pomôcť, no. Či to nebude načínať zajtra vám, lebo čo? Čo? Zaro... To No, sú peče to pravda. Čo už napečená, už dala aj malej. Peči to ostydlo, však im jej poviem. Každému po jednej to stačí. Henty podochádzajú, práva rodina veľká. aj z Horešan dojdu niekedy. No, Či jasné. teda henty do Zorešán. Bíre. Ale hento, ináč, ale hento je Lipšic, to je dobrá piča, jak ho jebával ten televízor a ty... 350 platy. No, má si pravdu. Má si Jak pravdu. to hovoríš? Jak to robil ten v tej televízii, cez tú hlavu. Potkan jebaný to je zas. Pochtel. Oni... Jo vrstovný. Viete sú horu a kubole sa tam chodzá. Ty jo vrstovný. Tam tiež takého majíru dohnaná kurva. A ty jo vrstovný, čo má kúru, čo sa mu kúru, jak sa volá? Kurvy synu. Ten. Nevím si spomenúť, ten, čo má kúru, sa mu kúru, žena kurví, jak sa volá? Kukan. Nie. Mikuš, Mikloš. To čo je? Mikloš. No. Je tiež vyjebané. A ten s potkanou sedáva tam, vidíš ich, keď sú v televízie. Nevidíš ich, keď ukazujú... Ja tam vidím Brodsku, Palčáky a jen takých. Že tam hen... A Bugára, ne? A ten si šu založil novú stranu. Na stranu, áno. No. No. Jakú má stranu? A Boh vie akú, ale má je voláku zakradá. Maďari do Maďarska, tam isté. Ruská, ona kolona vás potrebuje. Rusina nech treba, čo? Rusov? Čo tu oni môžu dirigovať? Tam si svoje robte. Piču si. Že to ukazujú v televízii. Maria, už som aj hovoril, aj sme písali. Radšej s chodákým Arabi debatovať. Za 5 minút 12. Rozumíš? Ja rozumím. Rýpujem ty vyjebanci. Čo spravil Fico? Fico spravil dosť. 2 roky vládne. Dálnice. Oni čo spravili za 8 alebo koľko 10 rokov? Čo spravili? Všetko zarizovali, kurvi, poparedali. Čo spravili? Čo spravili? Ten sa tam takto rehoce. Kto?
Ja som Ten Lipšic. Ale čo to spomínaš také oné? To o ničem. O ničem. Ľudia 20% ich volili tých Bírešov. Že im penáze, to im dáva platy, kurva. Ja bych vám dal platy. Čo by ste im dali? Musíš utekať. Doba nenahnala, hotovo, ísť zarobiť si poctivo korunu. Ja? Áno. A ukáž, či víš voľakú matematiku, slovenčinu, či víš. Diktáty písať. Diktát si dáme pekný. Makej, tvrdý. A čo, kde sú Cyrone? Vidíte. Kto by to lepší napísal? Čo? A kde máš ty platné? Čo? Ty platné. Tak u nás ich tu mám založené. A piču. Zajtra to potom pokúkáme, ja to pripravím. Však priprav. To má čas, to je píča, to je Bíreš. A dojde? Kto? Ten. Áno, dojde. A keď dojde?